Ja na tú písomku nič neviem. To hovoríš vždy a vždy to máš za jedno. No teraz fakt nič neviem. Hovoria všetci biflosi. Dobrý deň. Dobrú noc. Dúfam, že ste naučení, lebo dnes vám nedarujem nič. Ani dnes, ani zajtra, ani nikdy. Nikdy. Ani zajtra? Opa. Toto je... podľa vás vtipné? Ja som sa zapnul. Kto to bol? Mama vie, že fajčíš. Priznajte sa. Priznaj. Vy si myslíte, že keď začarbete absencie, tak tam nie sú? Nať, lančarič. Teší ma. Á. Cviklová. Dnes je slečna za dúhu. Lenže škola nie je maškarný ples. Aj tvoje absencie sú červené. Čo mi k tomu povieš? Absolutne nič. Dobré. Tak sa na to pozrieme. Ja s tým nemám nič spoločné. Samozrejme. Niekto ti to tam podstrčil však. Takže keď mám v taške sprej, som automaticky vinník? Áno. Tak je. Chceš povedať, že to nie je rovnaká farba? Sila, ty kokos. Lá to nebola. Ty o tom niečo vieš? No tak ukáž prstom na vinníka. Kto to bol? Videl si niečo? No tak. Nie. No prosím. Tak to by sme mali. Dávam ti ďalšiu poznámku. A ver, že ja ani neviem, kam ti to tam mám napísať. Oj. No, cigaretka sem, cigaretka tam. Není dobrá, není dobrá. Oj, dobrá, kurče. Ale čo je sprej na vlasy? Počkaj. Pani učiteľka, neplačíte, veď. No veď zavolajte niekto sanitku. Halo, Dežo, Dežo, volaj sanitku, halo, halo. Sanitku volajte všetci.